Bo ty si potkan. Chápeš? Ty si potkan. Ty si s každou z tých píč najlepší kamoš. Hneď keď sa im niečo v živote stane. Dokonca Karolíne Šolty, keď zavreli jej frajera do basy, Piščiho, tak hneď si jej písal a vtieral si sa jej, že či spolu niečo nenatočíte. Tu je screenshot. Ty sa automaticky začneš hneď vtierať každému človeku, ktorý je pre niečo zaujímavý. A ideš s ňou na dovolenku, ideš s ňou hentam, hráš jej na gitare, varíte si spolu. Ty si totálny petolízač. Totálny petolízač pič. Potom, keď je nejaká nová, ktorá je zrazu zaujímavá, tak ju proste iba strihneš. Tak ako si strihol Ninu Janovu. Tak ako keď Nina Janová už nebola až taká zaujímavá ako Bianka, tak si Bianke dal autorizačné práva na rozhovor s Ninou Janovou, aby si tam Bianka pridala a ubrala, čo uzná za vhodné. Lebo už sa v tom čase nevtieral Nine Janovej, ale už sa vtieral Bianke. To je zle, že ty si kam vietor, tam plášť. To, že si zavoláš ťačku, ktorá je v tej dobe zaujímavá, na tom nič zle není. Zle je to, že ty dáš celú svoju lojalitu, celú svoju vernosť akurát tej, ktorá je zaujímavá, dáš jej pocit, že ste najlepší kamaráti a potom, keď je nejaká nová zaujímavá, tak na tú starú sa viebeš. Bo ty si potkan. Chápeš? Ty si potkan. Ty ideš presne tam, kde ti dajú nažrať. Číslami.